prečo všetci tvrdia, že Tiande vložky sú z bavlny a pritom je na obale tento znak. Poď sa so mnou dnes pozrieť na to, prečo to je tak. Tento znak je znakom použitia plastu v produkte, ktorý vychádza podľa nariadenia Európskej únie. Ja mám tento náš bylinný obklad, jemnú starostlivosť vybratý a mám tu aj na porovnanie niekoľko iných vložiek aj od konkurencie. Napríklad táto značku menovať nebudem a v tomto videu ti idem vysvetliť, prečo je to tak. Možno si sa stretla už s tým, že ti niekto hovoril, že Tiande vložky sú z bavlny a zaskočil ťa naozaj tento znak, ktorý je na obale. V tomto videu ti poviem, ako to naozaj je. Tak to určite pozeraj ďalej. Ešte predtým, ako si spravíme porovnanie plastovej vložky a bylinnej vložky, ti potrebujem ukázať jednu vec. Každý tento bylinný obklad sa skladá z vrchnej a zo spodnej strany. Ja momentálne idem použiť túto jemnú starostlivosť a idem ti ukázať, ako vyzerá spodok tohto bylinného obkladu. Priblížime si to, aby si to videla. Spodná strana bylinného obkladu, ako môžeš vidieť, je chránená plastovou vrstvou. Toto sa nedotýka našej sliznice a lepí sa teda na spodné prádlo. A keď odstraníme tento ochranný obal, tak vidíme, že toto naozaj nie je bavlna, tento spodok. Keď si ale obrátime, z vrchu je vrstva, ktorú prikladáme na sliznicu, napustená bylinkami, alunitom a inými zložkami, ktoré nájdeš tu pekne na obale. A táto vrstva už bavlnená je. Ako si to priblížime, tak si môžeš všimnúť, že to vlákno nie je plastové. Na rozdiel od iných pomôcok ideme si rozbaliť konkrétne túto. No poďme si to, milé dámy, porovnať. Takže, ako vyzerá plastové vlákno, ktoré pri horení škvrčí? Toto vlákno si môžeš všimnúť, keď sa pozrieš zblízka, že naozaj to tam vidíš. Je také iné, nevidíš tam tie vlákna bavlny. A keď si ho dáš oproti svetlu, tak je také proste plastové. Na rozdiel od bavlneného vlákna, ktorého štruktúru dokážeš vidieť, môžeš na to použiť napríklad priblíženie z telefónu, ktoré som využila teraz ja, alebo pre mňa za mňa aj lúpu kľudne. Takisto bavlnené obklady, nebeská bavlna, sú podľa zloženia, mám to naopak, 100% z bavlneného vlákna na vrchu a bez parfémov. Ale toto upozornenie tam musí byť, pretože z čoho sa skladá tento obal? Z plastu. Pozrieme sa takisto aj na artemisiu. Tu sa nachádza taktiež bavlnený povrch. Ono to na tele cítiš, ale túto to môžeš aj vidieť. Ak by sme sa spoločne pozreli takisto na spodnú stranu, tak táto ochranná vrstva je s použitím plastu. Prečo je to tak? Je to tak preto, aby tá spodná vrstva naozaj zabránila pretečeniu. Je jedno, či sa nachádza na intimke alebo na menštruačnej vložke alebo inde. Ak by tam totiž nebola, tak by sa mohlo stať, že tekutina by išla durch od hora dole. To samozrejme nechceme. Viem, že sa niekedy plastom nedá vyhnúť úplne,
Ale takisto verím, že ti toto video do mňa pomohlo.